OK, takže čaute ľudia, je to dosť a vítajte pri novom videu a je to vyhlásenie giveaway. OK, takže ešte musím ale poznamenať, že som mal strašne nabitý víkend. Už asi 3 hodiny meškám s videom a toho ešte len robím. A malo ísť dnes o 12 a už sú skoro 4. Takže asi tak, ale piatok okolo takej 10 som to rýchlo natočil a teraz vám to zrýchle nepustím, kto čo vyhral a tak. Ako som už hovoril v tom hlavnom oznamujúcom videu, losoval som cez random.org a mal som jeden ten problém, že to video videli aj zahraniční ľudia, okrem Slovákov a Čechov, videli to Poliaci, títo všetci. Tak som si povedal, že keď vyžrobím nejakého amíka alebo proste niekoho mimo CZSK, tak ho proste preskočím. Ja som zabudol v tom hlavnom videu povedať, že je to orientované na CZSK, ale tak čo už. Nemusíte zúfať, tí, ktorí nevyhrali, tí, ktorí vyhrali, si už skin akceptli a ešte budú súťaže, plánujem giveaway raz za 1-2 týždne, čo mohlo byť akurát. A nebude to takto zase, že dáte trade linky, ale nejako to inak vymyslím. Uvidíme, necháme sa prekvapiť. Asi všetko. A čaute.